Chalupa, ktorú teraz navštívime, bola kedysi súčasťou Banského diela. Dom pochádza z roku 1716. Stavili sa tu vzorky Banskej rudy, to znamená, overovali sa vzorky na prítomnosť zlata. Po vojne tento dom začal slúžiť ako obytná jednotka a vlastne my sme to kúpili od predchádzajúceho majiteľa v 80. rokoch. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.